Brutálnou výhodou tohto bytu je, že vám tu ostane všetko zariadenie, ktoré si budete prijať. Na loďi otočenej na západ môžete pestovať napríklad aj bazálku. Veľkou výhodou tejto pohodlnej kuchyne je, že má všetky spotrebiče a ešte máte k tomu aj špajzu. Ak máte kúpeľňu v murovanom jadre, je to super. A ešte keď máte k tomu pračku a úložné priestory, tak je to ešte lepšie. Byt má okná na obidve strany, čiže z tohto okna vidíte práve na Karpaty a z tejto izby môže byť detská alebo pracovňa. V spálni nájdete priestranú šatníkovú skriňu, televízor a hneď pod oknom máte školu, takže keď máte deti, cesta do školy im bude trvať tak 1 minútu. A takéto topkové ihrisko máte len 5 minút autom od vašej vysnenej bytovky. Takže už ste sa rozhodli pre vaše bývanie? Tento byt čaká práve na vás. Ahojte!